Takže o 7. miesto. Hráme o 7. miesto. Sencom. Hneď po sebe 15-17. Fú, ešte doražaj. Ešte. Ešte. Preč. Dobre. Ja zopakujem informáciu, našla sa SD karta. Podľaňo. Poci, ťukaj, už ide. Ríška sám do brány. Si prišiel vyzdvihnúť. Nevadí. Zostan, Ríško, už sa nehyb, stoj. Pekne, už si pýtaj, pýtaj si! Ja, Alex, dobrá myšlienka, škoda. Pekne, Danko, a pohľaš do obrany a gól. Ja si zastavil zbytočne. Poďte ešte niekto! Tam boli dvaja na roh boli iba. Dobre. Pýtajte si! Stáči, stop! Dorážaj, dorážaj! Hitláč, to je ono. A pýtajte si pohybom, si pýtam, nemá komu. Pekne, poď ešte. Ešte. Jaj, nešiel Matúš, ale je tam. Dobre, Matúš, dobre. Ešte. Iba ho vytlač. Ďalej, ešte! Poď, nepremni mu to tam! Výborne! Nebol tam nikto. Ona ani strela to nebola. Ťažka tomu išlo. Ešte! Poď mu, Marco! Bo, zbavil sa lopty, dobre! Teraz! Dobre, kľud! Poď, poď! Chlapci zo Zvolena nám odchádzajú, takže šťastnú cestu a ktorý náhľad domov poprosíme veľký potles pre Zvolen.
obsadil konečné 9. miesto. Ďakujem. Pozor, majú! Ako aj trenerom. Predhráča, tam sa pousta pred loptu! Senec Inter, zatiaľ 0-0. Ešte. Ika, otoč! Ponaháňa, naháňa, naháňa ju. Pon nemôže, nemôže! To je ono. Je tvoj, výborne. Do konca. 0-0. O 7. miesto s Osencom. Vážu, vážu! Ešte! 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 Po napadaj, napadaj, napadaj! To je ono! Vonku! Súdi! Síce nešťastne, ale nám tu tiež nešťastne pískajú. Ty ne. Poď, hraj, zelený, hraj! Poď, nedovol mu! Ešte! Návrat! Výborné! Posa sa tam pred! Hráčov, hráčov! Teraz! Výborne! Gól! Pán, pán, výborne! Výborne, Danko! 6 minút, 6 sekúnd dokonca. Gól sa ujel. 16. Drží Daniel, je to jeho tretí gól na turnaji. O, naháňaj to, naháňaj to! Ešte! Neotočí sa, to je ono, ešte Mišo! Ešte! Podrž chvíľu! O, teraz, teraz! Brankár! Podrž chvíľu a ukazujte sa mu, ukazujte! Kajo, poď tu, máš hráča. Ica, Ica, Ica! Poď! Ešte, ešte! Ukáž sa mu, ukáž sa mu!
Nakrátko, na baco! Beha posledných 5 minút stretnutia. O konečné 7. miesto. Poď ešte! Výborná! Ježiš, čo vypadlo vonku! Výborná strela! Dobre, majú zelený! Potom tu bude nasledovať duel medzi Partizánskym a FC Lyon Zlaté Moravce. Víťaz postupí do finále dnešného turnaja. Kovo od brány. Vhod. Chytaj si, nemá komu. Ešte. To už je na zem. To už bolo na zem, Matúš mal si zmeniť. Dobre, postav sa pred loptu. Múr pred loptu a potom nech ťa posúva. Ešte nevieš, kde. Podoňo! To je ono! Okamžitý štart! Poď ešte, hraje, zavej! Poď do vide! G56 do konca. Preč tým! Autorom gólu hráč číslo 9. Marko Oliver. 2:36 do konca. Poď teraz ešte zamer. Tak. Rozhrajte Tibo. Výborne, Damino, počkaj chvíľu, pýtajte si. Posledné 2 minúty stretnutia, ak sa nerozhodne, nasledujú penalty. Poď pred bránu viac. Výborne. Ešte. Ešte vyššie, Maco. Vyššie. 1:21 do konca. Prvý a posledná minúta. Postav sa pred! Stav nerozhodný. 1:1. Ak by to takto skončilo, tak tréneri vyberú troch hráčov. Pred, dostan, Maco. Na konci stretnúť rozhodca oči, na ktorú bránu sa bude kopať. Pýtajte si! Hráčov! Pýtajte si! Dobrá! Poď, Maco! Poď, prehoď ho! Výborne! To neviem, kde bolo. Na hrane. A máme tu prvý penáltový rozstrel. Poprosíme trénerov, aby šikovno vybrali druh.
chalanov. Budeme kopať na bránu vľavo, tam, kde už stojí rozhodca Norbert Urblík, ktorý spoločne so Štefanom Dvornákom rozhodujú dnešné stretnutia. Rozsvičujú mužstva partizánskeho a Dynamo Zlaté Moravce, ktoré sa stretnú v semifinále. Dobre penalty. Poprosíme troch na ihrisku, ostatní sú mimo ihriska. Poprosíme troch chlapcov, ostatní dole. Chalani dole z ihriska, alebo aspoň za polovičku. Aby sme to mali prehľad. Čiže kopať bude, sedec. Branka Interu pripravený, 1-0 pre sedec. Na čo? Inter. Hráč číslo 10 prestrelil, ale ešte stále nič nie je rozhodnuté. Hráč číslo 9, Senec kope. Áno, je tam druhý gól. No a teraz je otázka, dá, nedá? Keď dá, Inter ešte v hre, keď nedá, Senec je piatý. Je tam! Inter je v hre, o piaté miesto. A teraz rozhodne hráč číslo 11 a dá gól, pardon, o 7. Tak je Senec 7. Senec je na 7. mieste, Inter 8. No a vidíme na semifinálové stretnutia. V ňom sa stretnú družstva partizánskeho a výhodu Zlaté Moravce.